No halo. Jebaného Matuška. Chcel som to natočiť, to nikde si vykazuje to natáčať. Zrovna môže skip more. Bo Matuško čo pamätá. No to môžeme očakávať. No dobre, servus, čakám vás. Servus. 8:02. O 6 sme mali vyraziť. Toto si zajebal, more. Bil si pero. Servus, more, co jak? Ja som ešte prebudený. Ale chlapci, ten víkend zajebe takto McDonald, ide na pešo domov. Ja jebal. Nechcem čuť slovo jedzenie. Teraz, keď ja som chcel, že normálne, že sa stiahnem aplikáciu už, popozerám tam. Kupóny, hej. Kupóny. Hashtag jebe McDonald. Ako spoluprácu by som zobral, ne? No to nehovorím nič, ale... Všetci more najväčšia trauma, že nedostane like, čuješ? Teraz v Austrálii bolo oné, že do 16 rokov zakázali sociálne siete. Hej chuj. Totálne prísny zákaz. Ja som prišiel, ak 7 ročný do ostrova na zabíjačku, dzik som mi dali do ruky štreľ. Do švíne. Perši som bol, ne. Štreľa, do piči, což je pozerám, rovno som dostal, ne. Ty pal do piči, more. Kokot vyjebaný, more. No a teraz minútka pravdy, či to je žena, alebo starý chuj. Nič, dobre. Máš, a ešte na okulároch, jo. Normálne sa teším, že toto je posledná zastávka, kedy cestujeme. Dobre, Poprad, ale to chuj. Takže svojím spôsobom díky, Andrej, že to tak spravil, že nemusíme cestovať za Hej, no zdravíme Andreja Branického, už nevypepájeme tvoje meno. Zdravíme takisto aj mesto, obec námest toho, co majú zimnú uzaveru už u októbru. Andrejovu bývalú priateľku. A za to začal buď s chlebom? Tam lepší sú ministranti, ja nikomu to nepovedz. Normálne mi dievča, čo chodí tam na birmovku, hovorí, že ja som tam že téma na omši. No je, že znajú hutorec hodzinu o mne. To je pekné, ale... Nie, no. Vieš, o kom sa rozpráva v kostoloch, vieš. Marketing všade. Išiel by som hore dať, jak je tam ten taký hotel, alebo čo také tam je nejaká izba, tam by som strávil za 2 noci aspoň. Čo si dostal na Mikuláša? Na Mikuláša zatiaľ ešte nič, ale nechám to panky von, dúfam, že mi to dáš fajné. Ja? Mám rád Kinder čokoládky. www.redroom.sk tá jebana čarka shop.sk. Jebana čarka. Keby máme dneska event, Števo by mohol robiť z Mikuláša. Typek SBS s bradou, shoutout. Ale na samostatný cover na celé OPL-ko, tam to treba vyšperkovať. Yes, on počítaj s tým, že to bude mať akéby dve časti. Dobre, čau. Čau. Môžete očakávať o PS3 a po PS3 veľké zmeny v labeli. Ale to až potom. Mirec, budeš aj ty hrať na tom albume? To je tá zmena. Jak môj... Jak by povedal Kiko, tu skip, masi by si pojebal Kiko. Toto bude skip. Jeden like a jeden minus pre skinny jeans pre Kika. Moje čo Gaďo ešte doteraz nosí skinny jeans a sa čuduje, že čo mne má Gaďovku. By ma točil na kokote, more. Možno jemu sa to páči, vieš. Že ho ciska fajne, more. Pino pre Buxiho. Jak by kázal Ujco Boris, olej do 124, more. To je pre neho originál. Ľutujeme. Tak ja ľutujem Joho, keď mu druhá zavolám. McDonald. Otvorené, open, vidíš to? Skôr na Bratislava, kde skôr vybavíš more drogy a ganži, to je v piči, no. To vážne môžem jebať takú more Bratislavu vyjebanú, fújaš mi na tyku, že som tu zase. Na východe slnko a tu kamu kalamita. Ani ma mi nedvíha do piči vyjebanej. Keď zdvihne rovno poviem, ty buzerant vyjebaný. Ty komu nedvíhaš? Áno, počujem. Ty komu nedvíhaš, ty buzerant vyjebaný? Chlape, však ja špím. Joj, a což robil akú honiu? On už tam z***ku more. Na Čechoch by zo mňa či za... Tak nie. Vystúpil o Movcu, má piče aj Viktora Šina. Tak mi na čo píšte? Tak keby si dvíhal mobil, tá... Prepač. Skúsim ti prepačiť. Servus. Servis. Ešte raz sa pozdraví servis a muzikiem. We outside, takže A4, 28.3. Tady my. Časničko na kraťasy, originál. No ty pičo. Šmejše. Popod šal. Do pravej strany vystupovať všetky. Do pravej, tady neprejdem. A ja. Ideme na ochutnávku more, Ikea, Švédi more. Senzor nefunguje, neznáš čo? Ty čo máme BMW.
od zhrutenia. Blízkame natáčaš, Maťo, tá super. Jak by právna starešina povedala, a ľudia nemajú peňaž. A ty máš? Dizové na čem ma označil. Nebo si budú myslieť, že si piču robím. Zavám boxy ho do piči, ti rozhodí sandál, alebo keby tu bol gazda. No na piču guličky, ja mám lepšie zrobiť. Hej ho. Ideme vás pri ochutnávke. Ja po sebe dám popere. Do piči. Sůl, po našim sůl. Poďme na to, no. Tako 5-10. Že polievka 5-10. Guličky more, také 6-7-10. Tu by som to ukončil. IKEA, Bratislava, taká klasika, no. Á, dobre, práve hovoríme, že za málo peniaz hodne muziky proste. Akože není to, že gastronomický more zážitok, ale by som ťa zobral do 50% reštaurácie, aby viacej na piču navaril, jak tu, chápeš? Chcel som to kázať, ale mal som tú kameru, to som cicho, bo že na mne pohneva ešte moja kamera. Ale už také sničovské to zábery má, nie? Piču, si na to prišiel, nie? Karty budeš odozdávať. Karty sa odozdávajú. 4 rád budeš u mňa. More, u pivnici. Jeden ešte tam je, bývalý, co točil. Co si jebe, Čau. No, jutri, keď s ním prídeš, Britse poďme tam. Dobre, pozdravujem do vlogu. Čo ešte, ty nemôžeš buď, alebo môžeš znovu popracať potom. Co? Za tu vysanem chuju. To ja, Andrej Branický, to ja, osobne. Minule som tu behal za ním, nie? Presne tu pred Baxom, nie? To za ním som behal, nie? To tu je. Hej, ale ešte musíš vieš čo, pozdraviť do vlogu a spropaguj svoj priestor. Teraz takoj? Teraz takoj. Teraz, hútor. Vážení poslucháči, sledovatelia, milí, príjemní páni a milé, príjemné dámy, všetkých pozdravujem zo srdca slovenského, bratislavského a všetkých odkazujem na nádherný priestor, ktorý vznikol v srdce Zemplína, a to je priestor pre všetky zmysly a nezmysly na ulici Kapitána Nálepku 35, všetci ste vítaní. A donesieš nejakú Nikolávsku na Mikuláša, či jak? Jebem z Nikolávsku na Nejakú jedu. Mikulášsku. Mikuláška. Vežím domácu z Lary osladby. Zdravíčko, pozdravím krásne. Vidíme sa v Bratislave. Došiel som pozrieť tu chlapcov. Zober chlapcov. A ty si jeho skôr natočuješ mňa, ty kokot vyjebaný, čo ja tu pozdravujem vlog. Ja som bol cvičiť teraz. Som nachaľovaný. No čo, ne? Ty skurvy si vyjebaný. Jak ho tu zbijem suseda. Sušit môj, no. Sova, jebe! A ešte daj druhú. Daj druhú! Druhá môže byť cíľa. Co si jebe? Si piču, hej! Ale znáš, aký to je pocit, akože extra. A nie? Ja dám! A hlavka. Halo, vedom. Tu dáš. Pornhub teraz. Znáš, nejaká novícia. Vlastne chápeš, nám tu s Denisom klape. Hero, pomeno Red Room. Zdravím Šaniho Macha, ty pičus. Co si jebe? To je keby šempenčani. Či sa to čo ukázať? Hlavne, aký som včera prežuroval normálne. Nie, aký to čo? Čo ja? Matuško môže za to. Luka Vlasy z Vohovca. Kúkaj, bratu. M-ko a XL. Dostal som výsmech do správy. Ten pocit, keď tu máš holku a špím s tobou. My už teraz spolu spáve, nie, Maťu? Keď sú vidí tvoja baba, nie že satanista, ale LGBT povíš ešte. Ja? Ty? Aj ty potom. Jo, aha. Chápeš, a potom sa mi takto čuduje, že hovorím, že skurvená Bratislava. Príjeme sa nájsť a rovno gadžo. Čo budeš? Si jebe, som jednu priebal tomu fuťakovi. Savri papuľu. Nie, už nahrávam. Však Greg, poď. Maťu, sme si vymenili toto. Sme si vymenili, ale? Dneska baví. Idem vyhrať. Už ono. Automatik. Dávaj. 0. Ďalšia je tu. Cigana robí to, šved nevidel toto vážne. Zdravíme hashtag psychiatria, zdravíme Števové Geši, jedine McDonald's. Chceme sponzoring pre Števa od KFC. Jeden like, jeden kýblik pre Števa z KFC. Len ja? Aha.
Moje brčko. Co si poviem? Ty odkedy si taký healthy queen? Co som? Healthy queen. Healthy queen do piči, vole. Modern business. Len čisto tak, že či nejdete po na prechádzku. Babčo, Mace, pozdraviť do vlogu. Ahoj. Haló, ahoj. Pozdravujeme. Dali by ste tomu chalanovi, že nech sa usmieje. Ale náš púdil pery jak kurva na tej fotke. Ne? Chcem nacahnuť z nohy. Jak som mu pohľadil pery. Obraciť by som, že nechcel teraz. Nech pozdraví do vlogu, nie? Pozdrav do vlogu. A potom... Hello, I'm Karl Hayes. Thanks for invite to Red Room. Ďakujem Buzerantovi, čo oblial mix, lebo dojebal si efektovú jednotku. Ďakujem, super, môže ísť akorát tak do Reaper Shopu. Ale toto Šáňo má chyba na toto. No až teraz si zapol kameru, hej? Tam choď sa natočiť. Daj do piči tú kameru. Sme vyšli z tej paštikárni vyjebané. Sovi nič, bez je tu. Aktivovali sme si. Ja nemám deti, ale ja som sebe aktivoval. Štefana Šarišského, z detského domova. Sebe pozrite, jakého syna mám tu. 11-ročného som sebe získal z detského domova. Čiže ja nemám deti, ale ja som sebe aktivoval Štefana Šarišského z detského domova. You know what I'm saying? Nová sezóna je tu, takže kupovať Red Room, tota čarka, shop.sk. Vaša more, outro, tu máš dobre?